Vyhlásenie víťaza ankety Typo športovec mesiaca sa blíži. November priniesol tretie miesto Homolu na svetových motoristických hrách, 11 bodov v 7 zápasoch NHL pre Tatara a víťazstvo Vega v československom zápase storočia bojovníkov MMA. Typo športovec mesiaca november už v nedeľu po 20:20 na Jojke. Túto reláciu prináša Tipos, Národná lotériová spoločnosť.